A ja som dneska navštívil svoju kamarátku, dlhoročnú Katarínu, ktorá vlastní svoj hair salón. Je stále v pracovnom nasadení. Ahoj Katka, ako sa máš? Veľmi dobre, ďakujem. Katka, ako ty tráviš so svojou rodinou Vianoce? Si tu už možno 2 dekády, 20 rokov, 26 rokov. Ako tráviš 26 rokov Vianoce v Austrálii? Tak my slavíme presne takisto, jak doma sa slavilo. U nás, ja som z Valalik, to je asi 10 kilometrov z Košíc. A Vianoce sme mali o 6. večer, proste večera. Na stole bola kapusnica, ryba, rezne, zemiakový šalát, zákusky, ovocie. A čo sme tam ešte mali? Orechy a bobaľky, neviem, či to ľudia poznajú. Bobalky? Čo to je? Poznáš? To je také pečivo namočené v maku. Opekance sa u nás tomu hovorí. To sú také malinké, okrúhle a s makom. Áno. To je také akože opium na začiatok, hneď. Presne tak. No je to zaujímavé, pretože my sme tiež ako vždy začínali práve s týmito obalkami, opekancami. Že to bolo prvé, každý si to dal. Áno, to sme si museli dať No. každý. A robíš ich ešte tu? Nie, nerobím. Pečieš? Piekla som, keď boli deti menšie a mala som viac času. Ale tým, že vlastne teraz som v salóne 5 dní do týždňa a dlhé hodiny, takže pečiem oveľa menej, aj varím menej, sa musím priznať, ale mám úplne super manžela, ktorý to prevzal za mňa.